Jo, čaute ľudia, tady Vojtech. Ako sa máte, povedzte v komentároch. Dávam like. Resta Maťo, ako Grindr povie celý chat? Sons of the Forest. Sons of the Forest nehral som, ale nie je to taká tá pokračovanie toho The Forest, to som hral, to bolo dobré. Inak Respoveret, hej. Dobre, povedz, keď budete ready, skočíme dole, podplávame to, ideme von a ideme nájsť tú lopatu a tie karty. No tu je nejaký kemp zľava. Svieti na červeno. Počuť tam je nejaký Jony, typek z faklu. Tu svetlicu. No, svetlicu. Ty! Pozri sa, čo tu beha. Videl si to? Fajný song. Losos. Losos. Poďte dole dozviať do jaskyne. Chod do s tým autom, ty si retardovaný, jak tam odtiaľ pôjdeme preč. Normálne. No jasné, normálne. Ja neviem ísť von. Nejaké svetlo. Tak to ti... Jebe mu! Peříčko, pamätáš si Peříčko? Také, čo si, také vyzlečené tam boli. Ja si pamätám Snehurvu, keď som mal asi 12, som tam honil jak ďalej. Na Snehurve si honil cicinu? Tam uher, nič ja nechcem. Som si ty honil, chápeš? To nechceš teda. A Emanuela 2000 alebo tak, nejak sa to volalo, to si nepamätáte? My si dali takú čelenku a boli nadržaní a jebali. To bolo normálne. Čo? Áno, normálne to chodilo v telke. Ja neviem, či sa to nevolalo Eleonor alebo Emanuela a viem, že 2000 tam bolo. A dali si nejakú čelenku a vtedy boli nadržaní a jebalo sa tam. Neútočia? Celkom ich je to dosť aj. Hej, ten má svetlo. Priateľ. Jebe to jak to... To ako vyzerá. Ja som myslel, kámoš! Horím, zadu ste ma. Prepač. Počkaj. Si retardovaný? Čo tu je za obra? Prejdi ho. Možno. Dej, tak nás ojebal. Pínavec na kameň, dobre. Debilko. Teraz viem, že je inteligentnejšie než ja. Na 100%, keď toto urobil. Jedným ťahom. Volá mi Grindr, že ho mám zavolať, že nemá kredit. Tak volám mu a nedvíha to. Zavolaj, nemám kredit. Zavolaj mi, nemám klasik. kredit a volám mu nedvíha. No čo Grindr? Čau, ty opička. Čo, kamarát? Počúvaj, mám pre teba takú novinku. No daj. Počúvaj ma? Počujem. Počúvaj, ja ti to poviem v rýchlosti. Ja mám prácu, robotu už 5. deň, robím u najlepšieho borca suseda, môjho najlepšieho kamaráta otcového. A budem tam pracovať asi pravdepodobne celý život, jak sa nič zle nestane. No a? Hľadám si byt, predávam počítač, už nebudem nikde. Počúvaj, ty hráš celý život, jak môžeš sa prijebať na hrane len tak? Ja si bol rozprávam, teda no počúvaj. No. Dobre? Nikdy nebudem nikde interaktovať na žiadnych sociálnych sieťach, s nikým sa baviť nebudem, žiadne príspevky, nič nebudem robiť. Poviem ti to rovno, máme ešte počítač chvíľku, dokým ho nepredám. Za 2500 ho predávam, kto chce, môžeš si to ozvať. Môžeš si ho vyzvihnúť osobne v mojej izbe, ale tam sa nedostaneš asi. No počúvaj, a ďalšia vec. Z Forest tam stiahnuť zajtra a môžeme zahrať, ak chceš. Toto už dohráme, ale keď tak jednotku by sme mohli spolu. Dobre, jednotku dohráme. Že si povedal, že už nebudeš hrať nikdy hry, nie? Ale ja ešte som nepredal ten komp, ja som ešte hľadám byt. Dobre. Dobre, v pondelok Forest 1 s Grinčom. Dobre, Dobre. A ešte, prepáč, že ťa ruším, ale chcel som ti povedať dôležité info o mne. No. Ľudia ľudí. No. A neotravujte ma, ďakujem. Čau. Čau. Čo s Grindrom, že už nebude nikdy streamovať, nikdy nebude pribať nič na sociálne médiá. Bude mať robotu, hľadá si byt a hľadá frajerku, takže babi. Nela, nemáš záujem o Grindera náhodou? Že by som vás ako dal k sebe nejako? 5 minutes later. Víš, kdo ti volá, idem spať do Ty mi voláš, to má vedieť. No čo je? Haló? Počúvaj, ty si normálne opica, alebo ty si... Ja ti píšem do chatu, že ti voláme, že som ti SMS... Ty si napísal to... Počkaj, mám vypnuté upozornenia v celom telefóne, to sa, pokiaľ sa nedržím v ruke, tak to neviem, chápeš? Ale už sa vám, čo si chcel? Ja chápem, Mišo, ale ty netreb poď poprvé. Čo si chcel? Netreb fake infa, že si hľadám robotu, keď som ti povedal, že robím 4 dní, že robím, že už robím... Nie, povedal si, že robíš 5 dní a asi tam budeš do konca života. No a hovor, k veci. K veci, zomrel som! Grinder, rýchlo! Nevadí, drž piču, zavadíš sa. Zvihni ho. Počúvaj, ja si idem robiť od budúci týždeň na C-čko, na kamión, na klaďar. Vodičak. A ty máš normálny vodičak, či nemáš? Ja ti hovorím, Míšo, ja idem spať. Ja ti chcem povedať, zajtra pondelok si zahráme tento Forest a už nikdy mi tak nevyprávať. Dobre? Jak? Ticho, buď mama, ja si idem robiť. Čo si ideš robiť? Nevyprávať teraz. Mama, ticho buď. Si na streame.
Dobre, vybavte si to. Čo je? Nehaj sa, chod spať. Čo? Ja? Máš ísť spať, či kto Ja rest? zvolám s restom. Ja nestreamujem. Ale ja volám s tým, aby vedeli. Mama, ja s tým volám, oni ťa počujú, chápeš to? Chápeš to, že ťa počujú, si rob hambu. Rob si ju ešte viac, už dosť bolo. Dobre, položím to, Grinder, nech ti nezoberie aj telefón. Čo ti jebe? Doma ma Grinder poslal spať. Tú kožu, Nie, buddies. kozu. Ja som sa niekde Od stratil. obyče. Ako robí moriak? Tak nejak robí, nie? Neviem. Tak to dobre, správ moriaka ty. Správ moriaka. Čo to boli morky, jebeti? Ja som to nepočul. To si nepočul? Nie. Nemusíš teda tlačiť to, ty prijebaný. Ja tebe to asi vypínam, aj keď to dáš moc nahlas, tak skús to potichšie spraviť. Nie, to sa nedá, to musíš vrieskať ako kot. Nie, nemusíš. Dobre, problém je to, že nemáme ďalšie vykričníky, chápeš? Na mape. To znamená čo? To znamená, že si tam tabak v prvom rade. Ako robí cigán? Ja aj počkať, cigán nerobí. Na webkách ani divajte sa, zmením scénu, že budete vidieť celého a nebudete vidieť hru a webka je normálna, chápeš? Koľko to zobralo? No ty ko... Nerob ty dement! No pozri sa sám, koľko to zobralo. Štít si mi zobral celý. No, a ty mne nie, kokot? Poďme na mesiace, ty kokot. Či to je Trenčín? Teraz bude lepšie utekať a hádzať granáty. Uvidíš. Tyko, tu je takýto macko? Má hlavu aj, to neviem, či má vajca alebo hlavu, čo To tam má prašinu hore má aj, hlavu má hore. Ja som strel do vajec. On vyplul, decko. Jasné, že po mne. Po najlepšom. Jasné, kam sa uhol? To je všetko. They're getting closer. We have to leave. Quick, get in. What is that? Don't go near it. Don't touch it. It wants you to stay. Don't listen to it. Dobre, on tu bude ostať a odísť. To potom niekedy budeme robiť solo run, chlapci, a zahráme to na 100%, ale toto... They're coming. They're getting closer. We have to Chápeš? leave now. Nie teraz. Čo sa stalo? Prečo padáme ako zrazu? Čo som ho zachránil? To je taký dramatický koniec. Dobrý koniec, nie sme ušli zo Ostrava, čo je na tom? Zajímavé. Ty si mal nejaký koniec, Maťo? Nie, takýto. Si kokos, akože ten telefón, no to bol halus, akože Grindera, hej, poznám ho fest dlho, ale toto kokos sa totálne zmenil, no on mal, ako to bolo? On mal, som počul, že mal psychózu z fajčenia? Alebo niečo také, no bol na vyšetrenie, normálne bol v tej psychiatrickej liečebni, no a teraz mu rodičia akože veľmi veľa naraďujú, čo má a nemá robiť, no. A jednoducho robí a prestáva sa streamingom, to nie je dobre za mňa, akože vieš, lebo on nebol taký kľudný, on bol taký akože agresívny, ale som ho pozeral rád čas od času, no a vieš, isto mu to niečo zarobil, no neviem koľko, ale jeho vec, hej. Originál v opiske a čaute.